to boli takí najvzdialenejší ľudia z našej rodiny a on žil v Prahe. A on z Prahy tak tiež raz za 3 mesiace za mnou chodil a raz dokonca, keď ma zobral niekde, tak proste sme sa lúčili a mne vypadol telefón v jeho aute a normálne, že pred Prahou bol a on sa ešte v ten deň vrátil a doniesol mi ten telefón, že zabudol si ho. Takže absolútne, kedy asi pred rokom sme boli spolu, akože bývame spolu, ale pred rokom som mu to tak poďakoval mu, že počúvaj ma, že mám sa teraz veľmi dobre a tak uvažujem, že kde bol ten support systém a myslím si, že ten oporný bod si bol ty. A ty si za nami chodil, kúpil si nám nejaké jedlo, trávil si s nami čas, zobral si ma niekam napríklad na kávu alebo čosi, že proste ten človek si uvedomoval, že niekto z tej rodiny má záujem o teba, nejaký človek javí záujem o teba, tak to bolo nesmierne dôležité. Myslím si, že ten support, keď tam je a musí byť veľmi citlivý, tak je to veľmi dôležité. A je veľmi dôležité aj vyberať fakt kvalitných ľudí, aby robili takúto podporu, ale aj inštitúcie, aby v tomto prostredí robili fakt ľudia, ktorí nie, že majú nejakú prácu, ale v týchto inštitúciách, tak tam máme zamestnávať tých najlepších z najlepších, lebo deti sú naša budúcnosť.